Thank you.
visoko, hej. Čo stane na kotu? Čo stane na kotu? Zavolaj mi kapitána. Kapitáni obaja. Nezvykle, ale proste musíme... Nechaj to spadlo na zepe. Vy si zvolíte každý stranu mince. Minca sa vyhodí a ktorá strana, ktorého mústva ostane na vrchu, teda... To je víťaz. Tak ja si beriem kríž. Ústupte, ale... Na stredu, pretože on má kríž, ty máš číslo. Obe stvaje, rozstrelili sa tady. A poďte len vy dvaja, traja. Ja mám kríž, a čo spadnete vy? Nechoďte tam. Číslo. Ale vy ste mladia, také. Oha! Kamera. Papier,
Len bratia, chápeš? Lenu nedávaj Labunovi, lebo kamery kazí aj pri operácii. Čo sa Vítka Žuška to zaostrí? Ty kokos. Raz si po nás vesel, čo? Ale pýtla. Ani neuvedomujete, že ste spravili veľa, neviem, pre Bratislavu, ale aj z rôznych iných pohľadov na Cáľovku strašne veľa. Je to určitý prelom, veľmi významný. Súvisí to s mnohými vecami, o ktorých keby som sa možno večer zdržal, si môžeme povyprávať. Ale je to fantastická vec a mám pocit, že je to spravodlivé, pretože strašne veľa pre to robíte. A ten prvý západ už mi bolo smutno, že dopadol, ak dopadol, tam Peter to asi trošičku pobabral a zanechal to stopu, tak keby ste teda vyhrali, je to už potom bez problémov. Janko, ale túto mincu som došiel ponúknuť za koľko. Koľko dáš? To je tá minca, ktorá sa po celé vlastne vyhrá. Dobre, ja budu ukradnem. Ostávajte tu, či ako? Ostávame! Však aj neostávame, však ostávame, pozývame ich. Však nepotrebujú ani cimru, kurva. Dali ste nám radosť a ja to nemôžem dávať oficiálne ani veľmi najavo, takže to sú veci, ktoré musíte chápať. Sme tak ostro sledovaní, že je mi vyčítané, keď sa usmejem vo vašom zápase, nebo tak vo vašom gole, takže to sú situácie veľmi nepríjemné. Však Janko o tom je svoje. Dobre, ja musím spraviť vyučtovanie tuto honoráre a také srandy, takže dajte si, zastavte si. Povie, že na Adamka. Mario, daj ti len likery. Do školy. Nevyplakuj zuby. Čo robíš?
Bol som nervózny. Ja. Aj Luboškovi musíte na minúť. Na staré kolena, takéto šoky. Troška posuň mi to sem, daj to sem ku mne. Ova. Kurva, celý turnaj som nevyhral lož. Na čo? Ja som normálne vedel, že vyhrám. Na čo? Mačka mala iba jednu stranu. No? Na budúce budeme rozsúť len čísla. Počkaj, čo idem. Kto do piče teraz dostal, čo? Trikrát ma zjebal. Milan, otvor. Dobre, ja sa doma. Skoro bol smutný. Perpetuum. Tak sa odviazal. Počkaj, Milan, Milan. Už si otvoril, už je prázdne. Nechaj Peťo. Počkaj, to ešte Peťovi musím. My sme potrali vyhrať, ja neviem, 4. O 4 Štvrtá. Štvrtá? Normálne. Ako v líge, hej? V líge, rozumieš. Áno, že vyhrať 4-0, to rozumieš, vieš ako? A aká 15 minút, to je to, hej? A bojovali, počkaj, vládne. To môžeš. Nelepí to. Dajte sem ešte niektorý pohár. Proti. Strašne veľa. Daj do pohára. Bojovali, ešte do pohára. Doma bojovali. Daj, ty. Ale však. Na to sa vtiebu. Čiže to bol taký zároveň. Nemaj práci, až jedno. Da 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 da
tak pivo sledim. A radšej tvrdo vysiaci, ako meko stojaci. Milan, Milan, napisa piva. Milan, Milan, napisa piva. Daj nam babo každý den!
Boli majco! Hej, hej, hej! Napisa piva! Mila, Mila! Napisa piva! Hej ti kurva, lepota! Konečne si môžeme sadnúť. Tyko! Božo! Ha ha ha!